Ste naozaj krásni. No dnešný deň sa skončí, vyzlečiete tieto krásne šaty a opäť vstúpite do bežných, každodenných starostí mladomanželov. Keď budete chcieť niečo urobiť bez toho, aby ste akceptovali názor toho druhého, vtedy si zo šatníka lásky vyberte pokoj. No a keď do vášho vzťahu vstúpi hnev, oblečte si šaty láskavosti a vzájomnej znášanlivosti a odpustenia, lebo práve v nich sa dokazuje láska. Ja, Matej Jurajka. Slávnostne na svoju česť Slávnostne na svoju česť a kresťanskú vieru prisahám a kresťanskú vieru prisahám pred trojediným Pánom Bohom, že teba, Kristina, Matej, neopustím ani v biede, ani v šťastí, ani v nešťastí, ale budem ťa milovať a teba sa starať. s tebou verne nažívať. až do smrti. Amen. That I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, I will see it through, and you know that's what all love can do. I am in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing. Your every line, your every word, you're everything. So la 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 la. So la and in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing. Your every line, your every word, your everything. Your every song, and I sing along. 'Cause you're my everything. Yeah, yeah. So la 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 la
Kto bude hlavou rodiny? Kristina už vie, no dobre. Kto bude krkom rodiny? Krk točí hlavou. Tak. Kto bude rozhodovať o peniazoch?